Tak ideme. Chcela by som vám ukázať detskú izbu pre chlapca, ktorý má 7 rokov a izbička má 10 m štvorcových. Poďte ďalej. Takže celý priestor, ktorý tu máme, je rozdelený na oddychovú časť, učebnú časť a úložné priestory, ktoré musia byť všade možné. Takže máme tu posteľ, klasický matrac 90x200 a posteľ je čalunená a ponúka dostatok úložného priestoru. Máme tu obklad, ktorý je vo veľmi, veľmi príjemnej farbe pastelovej a táto farba pokračuje ďalej aj na skrinku, ktorá slúži aj akoby nočný stolík a na odkladanie. V skrinke máme poličky, ktoré ponúkajú miesto pre čokoľvek. Super je, keď sa to zabrzdí samo. Potom skvelý je tento push-up. To znamená, tu nás sme využili push-up, kedy ide o zapracovanie vierok dovnútra, aby vynikol rám tohto regálu, takej knižnice, ktorý má v sebe LED pásik. LED pásik je ovládaný takýmto zariadením na Bluetooth, ktorý si vie aj nastaviť intenzitu lepším pridržaním. Ďalej je tu skriňa, pozor. Využili sme aj, alebo dali sme pozor aj na spodný sokel, ktorý by mal mať minimálne 3 cm, ale pokojne aj 5, aby ste si neodrali palec. Otváranie tiež na push-up, ide o jeden kus až po strop. Táto skriňa je čarovná v tom, že sa skladá z 3 častí. Teda odkladanie šatstva, potom je tu knižnica ako regál a samostatne hore máme jednu skrinku, ktorá ponúka dostatok miesta na sezónne oblečenie a veci. Všetky tieto spodné časti sú vlastne na výsunné textilné boxy. Regál, aby po ruke bolo všetko dôležité, papiere, teraz aj Lego, zošity a tak ďalej, takže všetko v boxoch, ktoré postupne sa ešte budú podľa potreby pridávať. Využili sme aj priestor nad dverami na požiadanie klienta, takže ďalšie miesto na sezónne veci a kadečo. To isté aj úložný priestor tu nad stolom. Stôl ide po celej dĺžke pod oknom, keďže chlapec veľmi rád skladá Lego, tak aby si to tu mohol roztiahnuť. Pozor, máme tu aj radiátor a ten sme vyriešili takouto mriežkou, ktorú klienti nechceli pripevniť na fix, aby sa jednoducho udržiavala čistota. Takže aby nám teplo od radiátora cirkulovalo. Výrez do stola pre lampu na oboch stranách, nezabudnúť, aby naozaj celý priestor bol dobre nasvetlený, takže elektriku sme tomu prispôsobili pod stolom. Odporúčam káble, aby vám neplantali, tak to si ich super zavesiť, teda položiť na poličku, ktorú môžete dať na zásuvku a nebudete mať pod nohami plejadu káblov. A to je tak všetko. Poličky